Čaute, tentokrát vás vítam u ďalšieho videa. Tentokrát si dáme auta. No, ideme jazdiť. To je hlavná vec, akože. Máme tu nejaké auto. Máme nejaké auto a musíme ísť jazdiť. No, ok, nie. Ale na to nemám, škoda. Vieš, aké máme auta. Ty kokos. To sú nejaké... Kde je to dobré auto? Kde je? No, je. A tu je. Dávaj. Si strašne dobré auto. No, na tomto idem testovať na maximum. Ale toto ide asi rýchlejšie. Rozbehnem to. Poď. 300.
jasné, že budeš to vedozť. Okej. Na to som fakt nečakal. Točím. Teraz zase naspäť. Dobre. Ideme z tejto diery von. Toto som fakt nečakal. Daj, poď. Tak toto som mal. To som vôbec nevidel. Je jaký extrém sem to nemá. Nie, to zase nespravím. Dobre, naspäť. Počkej, chcem ťa buknúť. Ty, smrad. Ale toto ide oveľa rýchlejšie než to predtým. Dávaj, poď. Dobrá. Kde sú tie? Podľa mňa sa to dá nazvať, že státy sa. Kde ste? Sú? Ty, kokos, teraz to rozbehneme. Trošku si pomôžeme. Ty, ale fakt toto som sa asi bugol, fakt. Stávam, musím priznať, že počkej, tu máme asi nejaké odmeny. Všetky odmeny. Na ďalšom levíku. Ako dobre. More. Jaj, čo mám urobiť? Neviem, čo mám urobiť. Dáme back to menu. Pôjdeme na začiatku. Neviem, čo pôjdeme na začiatku. Túto hru až tak nepoznám, ale... Čo je toto? Je to garáž... VIP pass, no ukáž sa. Nechcem. To je všetko online. Kam mi nezabudnite dať, keď dáte like na toto video, tak bude ešte viac videí s takouto hrou. A nezabudnite aj na odber, to ma podporí vo všetkých videách. Dobre, tak ja idem zaparkovať. Čaute.